Zaujímavé veci sa dejú, o ktorých vás dokonca informujú aj mienkotvorné médiá hlavného prúdu. Takže postupne. Súdca, ktorý je za zákazom sa vyjadrovať na adresu prezidentky Zuzany Čaputovej, že je agentka cudzej mocnosti, bol zbavený talára. Je to neuveriteľné a asi sa to zapíše do dejín slovenského súdnictva, že sa vôbec niečo také na Slovensku udialo. A dôvod? Pánovi bývalému sudcovi záhadne pristálo na účte v roku 2021 neuveriteľných 700 tisíc eur, ktoré nevie vysvetliť. Tento sudca, ktorý tu rozhodoval o tom, kto a čo môže a nemôže hovoriť, tak tento pán bývalý sudca má dosť veľký problém. Presne takto fungovala bývalá vláda a všetci okolo. Moralizovali všade, kde sa dalo a počas toho moralizovania im rástlo za záhadných okolností ich bankové konto a nie že o niekoľko tisíc alebo desať tisíc, rovno o stá tisíce eur. Potom sa čudujeme, že Slovensko nemá peniaze, keď všelijaké nadácie ako Šimečková dostávali stá tisíce od štátu. Zároveň je veľmi zarážajúce, že práve ten, ktorý by mal zákony chrániť, nevie vysvetliť tak obrovskú sumu na svojom účte, a ešte viac je zarážajúce jeho vysvetlenie. Tvrdí, že peniaze si nasporil, pretože nič nemíňal a všetko platili jeho starí rodičia. Výhovorka vhodná štvorčného dieťaťa. Je správne, že takýto súdca bol zbavený talára, ale bolo by ešte lepšie, aby sa začal niekto plne venovať tým financiám a dotiahol to do konca. Tak toto skončí iba pri tom, že sa opäť iba niečo skonštatovalo, ale Viník si aj naďalej vykračuje po svete a užíva si svoje peniaze. Veľké veci sa dejú na Slovensku o čípkoch, chalúbkoch a ženách v sukni. Michal Šipoš z Oľano, terajšie hnutie Slovensko, známy tiež ako Matovičov čípok alebo prívesok, bol vyvlečený z pléna Národnej rady, lebo odmietol rešpektovať predsedajúceho kričal tam, búchal do stola a nadával všetkým naokolo. Všetko v súlade s rokovacím poriadkom. Tlieskam Tiborovi Gašparovi. Konečne. Tvrdo na týchto opičiakov. Ľúto mi je len jedno. Že som v Bruseli a nemohol som byť pritom a pozrieť sa na to, ako konečne niekto so šípošom zatočil. Oni si naozaj myslia, že môžu všetko. Na Slovensku sa dejú aj iné veľké veci. Pamätáte si na sudcu Chalupku? To je ten, ktorý škandalózne rozhodol, že Zuzanu Čaputovú nemôžem označovať za americkú agentku. Takže zaujímavé veci sa dejú. Čuduj sa svete, včera súdcu chalúbku vyzliekli stalára. Nevie totiž vysvetliť takmer 700 tisíc na svojom účte. A sme doma. Rozumiete 700 tisíc eur súdca, odkiaľ ich má a od koho ich dostal. Toto je škandál nad škandály. Veď on bol takýto čistý súdca. Tento súdca ma obral o moje ústavné právo na slobodu slova. Bez toho, aby som sa mohol brániť, lebo ani neprebehol súd. 700 tisícový pánko proste rozhodol a bum bolo. Ja len, že Chalúbka ako prvý súdca v dejinách odobral politikovi základné práva a rozhodol v rozpore s európskou judikatúrou. Ale to je presne tá progresívna logika. Zavrieť všetkým, čo majú iný názor, ústa a keď sa to nedarí, tak ich zosmiesňovať, hanobiť a robiť z nich dezolátov. Veď čo keď to nejde takto, tak to pôjde inak. Prečo to vlastne spravil tento súdca? No to len, aby chránil prezidentku, ktorá mala nadštandardné vzťahy so všemocnými spoza Atlantického oceánu. Pýtam sa, odkiaľ dostal tých 700 tisíc eur. Trochu podozrivé, že? A navyše on nevie vysvetliť pôvod. Karma je zdarma však pán Chalupka. Základná otázka však znie, ako ma mohol odsúdiť súdca, ktorý vlastne ani nemal byť súdcom. A ako je možné, že na šialené rozhodnutia chalúbku sa odvoláva aj Kubina a nať v súdnom procese, ktorý vedú proti mne? Toto sú ich vzory. Chalúbka. Gratulujem. Takže dnes sa môžu odvolať koľko chcú, tento súca na dobro skončil a tým aj jeho kvázi silné slovo zákonodarcu a mienkotvoriča. Prosím pekne, tak toto fungovalo počas éry Čaputovskej neslobody. Rôzni chalúbkovia, kubinovia a čurilovia tu ničili právny štát na Slovensku a dnes vidíme, aké záhadné peniaze im pristávali na účtoch. Kto by nechcel 700 tisíc eur však? Neprávosti sa žiaľ dejú ďalej. Dostal som líst od Združenia ženy v sukni, ktoré bolo napadnuté liberálnymi médiami, že šíri na školách ruskú propagandu. Áno, počujete to dobre. V skutočnosti zorganizovali prednášku pre deti s vojnovým veteránom, ktorý im pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania rozprával o význame mieru. A to sa vraj nesmie. To je vraj ruská propaganda. Nikto tam ani slovo nepovedal o Rusku. Nikto tam neriešil žiadnu propagandu. Ženy v sukni sú zhrozené, ako ich takto môžu linčovať a šikanovať. Rôzne dúhové nechutnosti sa na školách môžu šíriť a vojnový veterán nemôže hovoriť o význame mieru. Zbláznili sa už všetci dočista. S týmto už konečne musíme narobiť poriadok. Už mám toho akurát tak pokrk nestojím za ženami v sukni a budem zisťovať, čo si kto dovoluje šikanovať vlastenecké združenia. Toto musí prestať. Pravda sa vždy nakoniec ukáže. Tak ako pri chalúbkovi. Musíme za pravdu bojovať do posledného dychu.